Touto cestou by som sa rada podelila o moje už viac ako 18-ročné skúsenosti vo funkcii prezidentky Slovenského zväzu sklerózy multiplex s poskytovaním zdravotnej starostlivosti. Verím, že môžu prispieť k zlepšeniu systému a môžu pomôcť k lepšej starostlivosti o pacientov. Je veľmi dôležité povedať, že nie všetky funkcie systému sú dobre nastavené alebo lepšie povedané tak, ako očakávajú pacienti. Cesta pacienta je v mnohých prípadoch komplikovaná a zdĺhavá. Nesprávne diagnostikovaný a zle liečený pacient nielenže zažíva zbytočné zdravotné komplikácie, ale zaťažuje aj systém. Nakoľko chodí na viac vyšetrení, opakovaných vyšetrení a návštevy lekárov. Skorá diagnostika, včasné a správne liečenie, ako aj koordinácia odborníkov zabezpečujú lepšie zdravotné výsledky pre pacienta, ako aj optimalizáciu finančných zdrojov v systéme. Už dlhodobo poukazujeme na to, že ak je pacient včas a dobre diagnostikovaný a je mu poskytnutá adekvátna inovatívna liečba, hoci suma sa zdá vysoká, ale v konečnom dôsledku pacient je dobre liečený, môže vykonávať svoju prácu aj naďalej, odovzdáva štátu dane a nie je odkazaný na invalidný dôchodok, kompenzácie pri zhoršení diagnózy, hospitalizácie a podobne. Tým ušetrí veľkú časť finančných nákladov štátu a lekárom čas, ktorý by venovali pri opakovaných hospitalizáciách a návštevách. Vážení kompetentní, rada by som vás požiadala o zrýchlenie procesu kategorizácie inovatívnej liečby.